Okrem letného kina má Novomestské kultúrne leto aj ďalšiu atraktívnu novinku. Je ňou joga na Kuchajde. Každý útorok a štvrtok podvečer sa v blízkosti amfiteátra pod vedením skúseného jogína cvičí joga pre začiatočníkov i pokročilých. Joga je čoraz populárnejšia na Slovensku a povedali sme si, že práve joga je tá aktivita, ktorá môže spojiť ľudí, môže zaujať a ideálne sa hodí na toto pekné miesto, ktoré je hlavne v lete veľmi navštevované. Je to vhodná kombinácia s vodou, ľudia cítia čerstvý vzduch, zacvičia si, zároveň spravia niečo pre seba a stretnú sa vo väčšom kolektíve. Čiže táto aktivita, myslím, že je to vidieť, sa stretla s úspechom a pevne dúfame, že tak to bude počas celého leta. Po prvom akomsi zoznamovacom stretnutí prišlo na to druhé, ktorého sme boli svedkami aj my, takmer 40 priaznivcov jogy. Počet záujemcov tak prekonal aj tie najoptimistickejšie predpovede. Samozrejme sme príjemne prekvapení, musím povedať, že veľkú úlohu zohráva jednak samozrejme nádherné počasie, ale taktiež aktivita na sociálnych sieťach, kde sme videli veľkú aktivitu ľudí, zapájali sa, pripájajú sa do našej skupinky, diskutujú a samozrejme svoje zohrali aj jogíni, ktorí sú veľmi dobrí a samozrejme majú tiež svoju komunitu, ktorá s nimi chodí na rozličné miesta. Tí, ktorí prišli, si pochvaľovali. Cvičilo sa mi veľmi dobre, je to fajn atmosféra, veľa ľudí prišlo, takže všetkým sa nám dobre cvičilo, myslím. Veľmi príjemné, pri príjemnom prostredí, príjemní ľudia okolo a si myslím, že to iba znásobuje tú energiu. Veľmi dobré pocity po skončení tlmočil aj jogín, ktorý cvičenie viedol. Naozaj som veľmi rád, že toľko priaznivcov jogy je v Bratislave. Takže veľmi potešený, že tu boli aj staršie, aj mladší, dokonca aj deti. Takže veľmi dobre vidieť na Kuchajde, že sa takéto niečo rozbehlo. Okrem Martina, ktorý bude viesť útorňajšie cvičenia, bude na letnej joge na Kuchajde precvičovať aj Zdenko, ktorý podobne ako Martin má bohaté skúsenosti z Meky jogy Indie. Je, dal by som povedať, svojim zjavom taký bližší tej Indii. Ale veľmi napodobne ako Martin, je veľmi šikovný a veľmi komunikatívny a je to vidieť na tom, ako pracuje s ľuďmi a samozrejme veríme, že návštevnosti budú veľmi podobne, ako dnes vidíme za nami. Približne hodinové cvičenia letnej jogy na Kuchajde si môžu vyskúšať aj tí, ktorí iba koketujú s myšlienkou, že by sa venovali joge. Dôvod prísť však budú mať aj ľudia, ktorí sa joge už nejaký ten čas venujú. Jogíni sľubujú aj cvičenia, ako sa hovorí, na vyšších leveloch. Určite, no ja sa budem snažiť spraviť niečo aj pre pokročilejších, dať také náročnejšie hodiny. Určite samozrejme, budem sa tešiť. Takže vždy to bude, ja by som to rád tak tematicky rozvrhoval, že niekedy dám naozaj pre začiatočníkov, dáme si veľmi ľahké pozície, také statické a niekedy by som bol rád, keby to bolo naozaj dynamické. Dneska to bolo skôr o tej dynamike. Takže určite, aby každý si skúsil nejakú jogu. Väčšina tých, ktorí boli na cvičení v čase našej návštevy, už s jogou má skúsenosti. Poprvýkrát však zažili jogu v takomto prostredí. Áno, na Kuchajde prvýkrát. Dobre, aké to bolo v takomto prostredí cvičiť jogu? Príjemné. Výborná príležitosť takto cez leto, takže som veľmi rada, že sa niečo takéto koná. Je to fajn, má to určite niečo viac do seba, keď sa cvičí vonku, ako keď sa cvičí vnútri. A trošku je to rušivé, že je to tu pri ceste, ale asi je to príjemnejšie, jak cvičiť niekde vo vnútri. Cvičenia v príjemnom, teplom letnom podvečere a pri vode, to je naozaj iné kafe. Iná joga. Určite je to iné. Ja si myslím, že každý človek, ktorý niekedy cvičil jogu, ocení práve ten čerstvý vzduch. Fakt je, že samozrejme má to aj v tej telocvične, prípadne v nejakom interiérovom štúdiu svoj čaro, ale celé to prostredie, tá pohoda, je to príjemný bónus k tomu, čo ľudia cvičia celý rok. Cvičenie jogy sa pozitívne prejaví, dá sa povedať, vo všetkých rovinách ľudského bytia. Či už ide o fyzickú, energetickú, mentálnu alebo duchovnú stránku. A tak vlastne aj letná joga na Kuchajde ponúka možnosť, ako si zlepšiť život. Ľudia si nájdu v tom to svoje a každý si nájde, čo potrebuje poliečiť. Niekto si príde zacvičiť, naozaj pre neho je to niečo fyzické, že chce si vylepšiť možno postavu. Niekto príde, že potrebuje sa vyrelaxovať a naučiť sa koncentrovať. Niekto príde za niečím duchovnejším, ale to každý si môže vybrať. Je to slobodné. Hlavne joga je o tom, že každý je v tom slobodný a môže si vybrať. Cvičenia letnej jogy na Kuchajde prebiehajú za priaznivého počasia počas celého leta v utorok a vo štvrtok. Začína sa o 18:30.